Väčšinu času sa primárne zameriavam na herné myšky, ale keď som videl túto vertikálnu Razer myš, tak som nedokázal odolať a musel som si ju vyskúšať. Jedná sa o Razer ProClick V2 Vertical Edition a tá vertikálna časť ani nie je taká špeciálna, no pokiaľ správne viem, tak je to jediná myš, ktorá má takýto skvelý senzor a zároveň aj 1000 Hz, pričom je vertikálna. Čo to znamená pre mňa? Ideme hrať FPS hry. Ako vidíte, hrať sa s ňou veľmi schopne dá, ale o tom trošku neskôr. Poďme si povedať základy. Jej cena je 130 € a v balení je iba myš, kábel a receiver. Balenie je teda na svoju cenu veľmi chudobné, ale aj tá konkurencia je dosť chudobná. Mňa ale najviac zaujímal ten gaming. No a shape na gaming je vertikálny. Jediný vhodný grip je poriadne ju chytiť a zvyknúť si. Na moje ruky 19,5x11 cm je to tak akurát, no na niečo takéto si treba fakt, že extrémne zvyknúť. Čo sa týka úchopu, tak myška nikam neutečie, tá časť s hlavnými tlačidlami má pogumovaný coating a tá na palec má pre zmenu celkovo texturovanú gumu, takže v tomto je to fajn. Ja som ale veľmi proti takej texturovanej gume, lebo je to niečo, čo sa skôr či neskôr extrémne opotrebuje a jediným riešením bude iba nová myš. Inak čo sa týka nejakého vertikálneho komfortu, tak tam to bolo za mňa veľmi v pohode, veľmi prirodzené držanie, ale za mňa sa vyskytlo niekoľko takých nedostatkov. Prvým je, že je fakt dosť ťažká, ak sa bavíme o ergonómii a zdraví zápestia, tak vysoká váha tomu nejak extra nepomáha. No a druhou vecou je, že sa fakt bolo treba odnaučiť prakticky akékoľvek naučené paterny hýbania myšou. V základe bez nejakej úpravy pri pohybe zápestím zľava doprava sa aspoň pre mňa kurzor hýbe skôr hore-dole a preto som si pomocou ROAXelu trošku upravil uhol a potom to už celkom šlo. Dve hlavné tlačidlá sú veľmi komfortné, prirovnal by som ich úprimne tým z MX Masteru, no sú hlučnejšie, ale stále veľmi kliky a veľmi pevné. Koliesko je ľahučké, s dobre definovanými krokmi a tak sa aj napriek vertikálnemu umiestneniu dobre scrolluje a aj kliká. Bočné tlačidlá sú potom takto netradične od seba, jedno hore, jedno dole, stlačajú sa ale skvele, kdekoľvek po celom tlačidle a nemajú žiadny pre ani post travel. Na vrchu je potom DPI a AI tlačidlo a na spodku prepínač medzi wireless a wired módom, Bluetooth párovacie tlačidlo, miesto na receiver a skatey. Začnem AI tlačidlom, ktoré po podržaní spawne AI, ktorému viete dať nejaký prompt. Ak niečo také využijete, je to tu, mňa úprimne to vôbec nezaujíma. Ďalej potom spomeniem Bluetooth tlačidlo, pretože si myš môžete napojiť naraz až na 3 zariadenia, čo je veľmi cool. No a potom tu máme skatey. Skatey sú nič moc, skôr prispôsobené na nejaké používanie priamo na stolíku, zas nič pre mňa. A skoro by som bol zabudol, je to Razer, takže tu je aj veľký RGB kruh okolo celej bejsky, ktorý zas je celkom cool. Ja viem, že takáto myš je asi primárne pre ľudí, ktorí ju chcú viacej na produktivitu a na zdravie a chcú Razer, no mňa zaujíma gaming. Úprimne, prvé momenty boli strašne ťažké, no fakt už po chvíľke som sa do toho celkom začal dostávať a áno, je použiteľná aj na gaming. Najväčšie problémy, s ktorými som sa ale stretol, bola oveľa menšia presnosť mikropohybov. S normálnou myšou bežne zvykneme mieriť aj pomocou prstov, aby som dokázal spraviť tie najmenšie mikrokorekcie a tu to proste nešlo. Všetky pohyby vychádzajú buď z lakťa,
alebo zo zápestia a teda minimálne mne taká tá najjemnejšia presnosť proste chýbala. Viem si ale predstaviť, že ak je niekto palm gripper, tak by sa do niečoho takéhoto dokázal celkom rýchlo dostať. Čo mi ale úprimne najviac prekážalo, bola tá hmotnosť, lebo nech sa deje čo sa deje, tá svalová únava pri stále sa opakujúcich pohyboch zápestím so 150 gramovou myšou proste o sebe dá vedieť. A ani neskúšajte mi hovoriť, že 150 gramov nie je veľa. Váha o sebe vedieť dá, ten vertikálny shape o sebe veľmi vedieť dá, ale koniec koncov hrať sa s tým fakt dá a viem si predstaviť, že na nejaké stratégie, moby, pomalšie hry a ako taký pracovný hybrid je to celkom použiteľná a pomerne komfortná myš. Nepáčia sa mi také tie srandy ako pogumovaný bok, ktorý takúto 130 eurovú myš časom znehodnotí, no inak možno Razer celkom navaril a ešte nový Synapse, tak ten je absolútna katastrofa. Ja už som mal Synapse celkom rád, lebo bol síce heavy, no bol prehľadný, ale teraz sa z neho stáva taký SteelSeries GG software. A nechcete sa ako značka blížiť práve SteelSeries softwareu. Také moje zhrnutie teda je, že ak chcete celkom štýlovú, funkčnú, vertikálnu myš, s ktorou sa dá aj niečo zahrať, ale dá sa aj hodiny pracovať, tak je to celkom šialený, no zaujímavý výrobok. A ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite hodiť like a subscribe, tu si určite pozrite niečo ďalšie, no a my sa vidíme zase ďalší piatok. Čaute!